Takže zdravíčko ľudia, môj meno je Naďo a ja vás vítam pri treťom dieli z hry Sir, You Are Being Hunted. A keďže minulý diel, tak ako aj ten úplne prvý, mal úspech len, alebo teda len v zhliadnutiach, čo je to super, ale tak bol by som rád, aj keby ste tam dali like, takže ak vidíte toto video, tak bol by som rád, keby ste išli aj na tie predošlé. Pokúsim sa vám sem dať kartu na ten druhý teda. A tak teda choďte tam, dajte like a taktiež dajte like aj sem. Lebo bol by som veľmi rád, ak by ste to urobili, takže tak. No, čo sa stalo v minulom dieli? V minulom dieli sme urobili veľký progres, vrátili sme až dva kúsky toho padlého kameňa alebo toho artefaktu. A čiže na tomto ostrove už sú iba dva a na ostatných sú všetky po troch a ostáva 4, vrátili sme 3 a momentálne nemáme žiaden pri sebe, no a inventár vyzerá zatiaľ takto nejako. Máme tu sekerku, no ten dopis vlastne minulo sme získali a myslím si, že všetko je tu normálne. Deck of Mints si teraz zjem, asi dá mi to 10 vitality, takže tak. Jo, dobre, takže mám dneska v pláne, alebo dnešný účel je ísť na západný ostrov, ak sa nemýlim, že toto je West, ja, toto je West. Tak pôjdeme ho preskúmať a možno sa nám podarí urobiť aj nejaký zase progres. Takže, tak, save, dám si to radšej savenúť, keby mi to crashlo a dáme West, teda západ. No, tak poďme. Ukáď sa s tom, neviem, nepamätám si, ktorý je to ostrov. Tak toto vyzerá na prvý pohľad veľmi zaujímavo. A no, tak toto tu bude asi veľmi nebezpečný ostrov. Tak bojím sa ho, jak keby. Také nie veľmi útulné to tu vyzerá byť. Ale vyzerá, že sa za chvíľu, počkaj, to je... Ja, to je mesiac a začína zapadať, takže bude sa pomaly rozvidnievať. No a toto je ten industrial biome, evidentne, podľa tých komínov. To tak dedukujem, wow, a tu je obrovská dedina, počkaj. Abo toto je skôr mesto. Tak toto si myslím, že sa bude hodiť tiež na miniatúru. Tak ty kokos, ako toto je veľmi pekný obrázok. Zase sa vám pokúsim dať, alebo no, ja vám ju dám tú anketu na Instagrame, že ktorý obrázok si budete chcieť vybrať na miniatúru, ale tak zatiaľ vyhráva tento a ja to tu trochu prehľadám, ono, zaujímavé, to tu vyzerá byť, tam je nejaký kostol, ale sú tam ďalšie mesta, no a tam je Balonis, no tak to je jasné. No tak ale idem sem teda, idem to trošku prošmejdiť, že čo tu vlastne bude. Nepočujem zatiaľ žiadne zvuky, to je dobré, to som rád. A čo tu sú obvezy, tie si vezmem. Ale ja tu niekde robotu počujem len. Aha. Počkej, on je tu niekde? Nie, tu nie sú. Oni sú tam len. O, koláčik. Ten zjem. Koľko mi to dá? 30 vitality, to je dobré. Tu vzadu je čo? Dynamitos. Tak to je veľmi zaujímavé. Toto je letter 8, Dear Henry. To je, to vyzerá byť niečo zaujímavé. Dobre, to si... tak to sem dám vedľa seba, takže máme letr 8 a letr... 11, ak sa pamätám. Ja akože... Ono je dosť možné, že mi to je úplne zbytočné, ale... Ja si to budem brať len tak zo srandy, že možno... Niečo bude z toho. Can't buy, čo je tu nejak... Sýrky mám, tak ďalšie brať nebudem, to by mi bolo si myslím, že zbytočné.
Sekerka ďalšia, mačacie jedlo. Počkať, môžem to zjesť. Môžem, dal mi to 5 jedla. Kde sú? Wow, trombón. Robots love a tune, aha. Takže tým asi budem prilákavať robotov, predpokladám jedine. A inak k ničomu dobrému to nebude slúžiť. Termoska, to by som mohol vypiť. Jo, a dal mi to full vitalitu, to je super. Som happy. A tu je čo? Je tu niečo? Sakra. Budík, mám budík, takže ďalší brať nebudem. A idem zo zadu, je tu niečo. Mapa! Ó, máme mapu a je tu ďalší dopis. Som zvedavý, čo v ňom je. Letter 16, tak boomstick, počkej čo? Nie, barmstick. Ako, ja to budem brať, ale predpokladám, že mi to je úplne k hovnu a... Multiple use, tak toto si vezmem na miesto týchto zápaliek a budeme mať... Budeme ich môcť viacejkrát použiť. Zatiaľ je to tu akože bez robotov, to som rád. Že toto je také prázdne, zatiaľ. Pasa, yes! To by som, to budem potrebovať. Ale mňa by len fakt zaujímalo, kde tí roboti sú. Ďalšia pasta, mám 3 pasce, to je veľmi dobré. Štvrt! Máme 4 pasce, hej. Teraz 5. Tak nič. O, ale balónik tu je veľmi blízko už. To ja radšej pôjdem preč niekam. Je tam niekto? Tam nie je nikto. O, a zase táto príšera tu. Takže sú tu roboti, predsa len. Ale ten balón je nebezpečne blízko, takže... Mne sa akože nepáči, ak tu blízko je, takže ja radšej pôjdem preč. Takže počkať, ak sa nemýlim, tak máme 4 pasce teraz. Wow, to fakt máme 4 pasce, to je super. Akože tak som pascový man. Ale hlavne, čo si chcem pozrieť, je tá mapa. Počkať, idem sa skryť niekam. Sem, no, tu som tak... Počkať, také... No, viac menej neviditeľný som teraz, tu. Pôjdem. Tak, teraz som viac menej neviditeľný. A otvoríme si mapku. Takže my sme na kraji. Pokúsim sa nájsť. Zase je tá príšera sprostá. Aha, tu je. Tu je ten... ten prístav. A my sme boli... Tu. Nie, tu. Toto tu nás sme trochu prehľadali. A je tu ešte jedno veľké toto miesto. A... Dosť veľa nejakých týchto budov, takže... To je zaujímavé. Som ale zvedavý, že či tá mapa bude fungovať aj na viacerých ostrovoch. Ale pravdepodobne hej, takže dobre, ja by som teda išiel ktorým smerom, počkať mapa. Tak asi by som išiel táde. Takže by som sa mal otočiť a ísť takto, hej. Mi chceš povedať M-ko. Jo, M-kom sa to otvára, to je dobré, takže tam týmto smerom by som mal ísť. A jo, tam je ten prístav vlastne. A tu je nejaká... Nejaké tieto... Jak sa tomu hovorí? Nejaký odpad tu vyzerá byť. Tak poďme. Sem hore. Sem sa bude dať skryť, jak tak kúkam. To je dobré, to... Tu na budem využívať. A sú tu roboti? Nie sú tu roboti, dobré. Dúfam, že ma bude dobre počuť, tradične ako vždy. Lebo... Nebolo by to veľmi super, keby nie. No ale, ako... Kurník, ježiš, preskoč niekde sem. O, dobre. Sranda je, že inak v tejto hre máte neobmedzený beh, takže môžete do nekonečna behať. O, shotgun ammo. To je zaujímavé, ale tu sú tu knihy. Good read. Počkať. To je fakt niečo na čítanie, tak to nie. To už nebudem brať. Tie dopisy budem brať, ale... Oh,
tu prčic. Dobrý deň, pane. A tam je druhý. Tam je náš padlý kus, ktorý by som mal v pláne dneska získať. Takže, aký je plán? No, vzhľadom na to, že ja nemám veľa prostriedkov na odlákávanie, ale tu je pole, jak tak kúkam, takže pôjdem do toho pola. Á, nikto to vôbec nerozrušil, že som tých vtákov vyplašil, to je super. Ale čo by som ja chcel vyskúšať, ich chytiť do pasce, zabiť a možno z nich dostať brokovnicu, čo by bolo super. Takže uvidíme. Tu na som neviditeľný, takže tu ma nemajú šancu vidieť. Nech som kdekoľvek, iba keby som sa postavil, takže C-čko nesmiem klikať teraz. No, ale ja ich nevidím a to nie je veľmi... Aha, tu je to, tu. Ale dobrý deň. Počkej, ale je moc blízko. Teraz to bude veľmi taktizovanie len, lebo... Tak, dobre. Dal som tam jednu. Ty kokos! Ten balón je veľmi blízko, veľmi blízko. Zmizni prosím ťa radšej, balónik. Poď preč! Zmizni! Dobre, ide smerom preč. Teraz tento by mohol sa chytiť do pastičky. Kamo? Kamo, si tak blízko? Nie! Sa nechytil. Dobre, tak máme tam dve pasce. Ja si tam s dovolením visky, aby bola väčšia srandička. O, ty kokos. Dobrý deň. Dobrý deň, vy ste domáci, páne. Ty kokos, to je dosť dobrý pohľad. Sa mi páči. No, dobre, ale už prestaň. No, už je to lepšie. No, ja mám v pláne, ja hodiť sem pastu trochu. Či teda, nie pastu. Alebo skôr budík by som mohol použiť. Flaška je taká lepšia na diaľku. A máme to na 35 sekúnd, čo je dobré. Počkej, tak dám to na takých 30 sekúnd a... If your antagonists have hunting dogs, then might I suggest you stay well away? Čo? Those beasts have a nose for blood. A aký hunting dogs? To mi nehovor, že tu budú aj robotické psy. To nehovor mi. Tak, nechomu, ja počujem nejaký iný zvuk. Dobre, dal som tam ten budík. Čo to je? To je fakt pes. To nie, to mi nehovor, to ani si srandu nerob zo mňa. Tak ja sa tu skriem tak ďalej, no. Ono by to malo zazvonieť niekedy asi teraz, približne. No, už. A, jeden sa chytil. Jak vybuchol. Ten budík, to je super. Dobre, no tak máme jedného. Počkať. Dobre, jeden je dole.
Bandáže, meso. Tak, ty kokos. On ma skoro zazrel. Ja sa pokúsim skoliť toho sekerom. Alebo sa chytíš do pasce? Tak máme ho. A máme brokovnicu. Rýchlo miesto si urobiť. Máme brokovničku a ďalšie miesto. A ja asi nebudem mať miesto, jak to kúkam. Takže, no počkej, ideme sa pozrieť na ten kus. O, tam idú ďalší roboti. Rýchlo, yes, je malý. Vidíte ich? To sú svinie hnusné. Dobre, úlohu mám ja splnenú. Tu je ešte jedna pasta. Takže, no, možno sa to nie niekto chytí, ale... Dobre, máme úlohu splnenú. A ideme preč, ideme späť domov, teda späť na... Nie ostrov, ale na ten... ku loďke. A asi sa aj prelodím, lebo asi pochybujem, že som ešte... budem dobrovoľne chcieť ísť. Nedobrovoľne v tom zmysle, že ešte musím dva artefakty zobrať odtiaľto, ale dobre, jeden máme za sebou, takže to je super. A... Tak to som rád, to som veľmi rád, že sa nám to podarilo. 74 vitality, 100 životov, ako celkom si idem. Ja mám dosť mesa, mám dve mesa, to by som si mohol skúsiť opiecť. Ale, ak si pamätáte, tak... Nám pán rozprával, že to... Prilákal obrovskú pozornosť, takže... I know you're not used to preparing your own meals, sir. To zase opakujem. But I'm sure you can master roasting game on an open fire. Tak, a takto, áno. Tak, máme to opečené a máme teraz oheň. Čiže nám vlastne už globnú. Tam je pes. Vidíte to psa malého? Tu je. Tak to bol druhý robot, chápete to? Oni majú psa. Robotický pes, ježiš, to je nočná mora. Prečo? Prečo máte robotických psov? Vy ste fakt tupci? Akože... Z ich strany je to logické, ale aj tak. Viete, čo to je pre mňa? Dobre, rýchlo. Safe. Tak, no dobre. Tak úspech by som povedal dneska. Máme stále veľa obvezov. Máme brokovničku teda vlastne. Ja si ju dám na peťku, keďže už nemám ten tóny. A ukáž, jak vyzeráš. No to je telo. A máme 4 náboje dokonca ešte. Čiže, jo vlastne, most effective when aimed. A asi nablízko logicky. Máme ešte dve pasce, čo sa nám bude dosť... Čo sa nám proste zíde, tak som to myslel. A máme stále ovocný koláčik. Máme mapu hlavne, to je super, že sme dneska získali. A máme vlastne dynamit. Stick of dynamite. To s týmto bude ešte veľká sranda. S týmto v nejakom dieli podnikneme nejakú vec. Samozrejme, ak sa vám video páčilo, tak dajte like. Dajte odber, vy čo ste tu noví. A prosím vás, už napíšte nejaký komentár, že či chcete, aby som pokračoval. A dajte like, samozrejme. Hej. A bol by som rád, ak by ste podporili túto sériu, keďže mne sa to fakt proste toto hra páči. Je síce stará, ale je proste super. A vidíte, že dosť adrenalinových vecí sa tu udeje niekedy. Takže... Tak no. Čiže... Fuck. Tak to je super. Aha. No to je bomba, to robí zvuk, aké by som po robotovi buchol, to je super. No, takže asi tak, no, čiže ja sa s vami pre dnešok lúčim, zatiaľ sa ľudia majte a čaute. Vyflashujem tu tých robotov normálne.